Zo svojho muža som uvarila guláš a dala ho jeho deťom. Volám sa Catherine Knight a som prvá žena v histórii Austrálie odsúdená na doživotie bez možnosti prepustenia. Vyrastala som v pekle, otec bil a znásilňoval mamu. Mama mi hovorila, že muži sú zlo a sex je odporný. Od 15 som pracovala na bytunku, rozoberala som mäso, milovala som to. Svoje mesiarske nože som mala zavesené nad posteľou, vždy po ruke. Prvému manželovi som rozbila hlavu panvicou, druhému som podrezala psa pred jeho očami, tretieho som bodla nožnicami. Myslela som, že štvrtý muž bude iný, ale bol taký istý. Keď ma vyhodil, vedela som, čo musím urobiť. V roku 2000 som ho navštívila. Keď spal, vzala som svoj mesiarsky nôž a urobila to, čo som musela. Bodla som ho 37 krát. Potom začalo to najlepšie. Použila som svoje mesiarske zručnosti. Celého som ho oskalpovala a z jeho tela som vyrezala mäso. Uvarila som ho s mrkvou a zemiakmi. Naservírovala na taniere. Pre jeho syna, pre jeho dcéru. Nič netušili. Polícia ma našla v bezvedomí. Predávkovala som sa tabletkami, nechcela som už žiť. Na súde som tvrdila, že si nič nepamätám. Sudca povedal, že jeho posledné minúty boli plné hrôzy a moje plné rozkoše. Môj trest, doživotie, bez možnosti prepustenia. Som Catherine Knight, austrálska Hannibal Lecter. Zaslúžila som si takýto trest? Napíš